Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti z videosérie venovanej záhradným kosačkám a servisným úkonom, ktoré na nich budeme predvádzať. V dnešnej časti sa budeme venovať problému výmeny klinového remeňa, čiže remeňa pohonu, a predvedieme si to konkrétne na semiprofesionálnej kosačke Viking MB650. Nutnosť jeho výmeny som si uvedomil, keď som menil žací nôž a rovnako vymienial olej zo spodu a všimol som si, že je poškodený. Výmenu klinového remeňa si predvedieme na záhradnej kosačke Viking MB650 z roku 2006 a budeme k tomu potrebovať následovné pomôcky. Momentový kľúč s takým rozsahom, aby ste boli schopní nastaviť si 65 Nm. Tento je konkrétne Yato, veľmi šikovný a má rozsah od 10 do 100 Nm. Budeme potrebovať takisto zaisťovať skrutiek, buď Loctite 243, alebo ja používam 9927 Fix Gewinde. Kus drôtu na zafixovanie alebo aretáciu ručky. Kliešte kombinované predĺžené. Kľúč číslo 17. Takisto na stave číslo 17 musí byť na momentovom kľúči. Skrutkovač s nástavcom Torx 25 a takisto asi plochý skrutkovač. Budeme potrebovať ešte dve veci, ktoré som nespomenul, a to drevený klátik, takýto napríklad, ktorým zafixujeme žací nôž proti pohybu, keď ho budeme uvoľňovať. Najdôležitejšie zo všetkého je samotný klinový remeň, ktorý budeme meniť. Toto nie je originálny Viking, ale je to vysokokvalitná náhrada vyrobená v Nemecku. OptiBelt a má číslo LG 2000 876 E3L x 320. Vyzerá takto. Na samotnom remeni je ešte aj číslo 2824. Prvý krok, ktorý urobíme, je sňatie čiapočky zapaľovacej sviečky z bezpečnostných dôvodov, aby nedošlo pri uvoľňovaní noža žacieho k jeho samovoľnému spusteniu. Ďalším krokom bude uvoľnenie Bowdenu, brzdy motora. Použijeme na to takéto predĺžené kombinované kliešte, ktorými stlačíme tento plast. Potiahneme dozadu. A elegantne vysunieme Bowden. V treťom kroku uvoľníme 5 skrutiek s krutkovačom a nástavcom Torx 25. Dve sú tu. Dve sú tu. Posledná je na tejto strane. Potom, čo sme uvoľnili všetkých 5 skrutiek na Torx 25 nástavec, ktoré držia plastový kryt skeletu, uvoľníme Bowden brzdy motora. V ďalšom kroku uvoľníme skrutku, ktorou sa fixujú ručky a ich výška. A teraz nám už nič nebráni v tom, aby sme sňali túto časť plastovú skeletu. Na to treba dávať pozor, aby sa to vysunulo z tejto časti.
jemným prizdvihnutím a potiahnutím odstránime plastový kryt klinového remeňa. Vyzerá takto. A máme elegantný prístup ku klinovému remeňu. Teraz ešte potrebujeme opätovne inštalovať Bowden brzdy motora, pretože budeme potrebovať deaktivovať brzdu. Urobíme to takto. A máme to urobené. Keďže budeme potrebovať otáčať motorom, respektíve klinovým remeňom, potrebujeme deaktivovať brzdu motora a teraz použijeme spomínaný drôt. Tým, že máme deaktivovanú brzdu motora na rúčkach a takisto sme sňali čiapku zapaľovacej sviečky, môžeme otáčať. Tu je to najhoršie poškodenie. A dole ho dáme tak, že použijeme plochý skrutkovač a zavážime to tu. Predtým, než kosačku nakloníme na zadnú časť, sa uistite, že v nádrži na palivo nemáte žiaden benzín, rovnako tak v karburátore, čiže potrebujete kosačku naštartovať a zbytkový benzín vypotrebovať. A takisto potrebujete vyprázdniť olejovú nádrž. Môžete to urobiť takýmto niečím, že to vytiahnete z vrchu a následne môžete sklopiť ručky. Nádrž na benzín máme prázdnu, karburátor takisto, olejovú nádrž sme vyprázdnili takisto a kosačku môžeme obrátiť a nakloniť dozadu. Teraz môžeme uvoľniť žací nôž kľúčom číslo 17 a dáme dole túto podložku veľkú a takisto tento plastový kryt, ktorý drží na troch skrutkách Torx 25. Žací nôž proti pohybu si zaistíme dreveným klátikom. Táto podložka má konický tvar, čiže touto stranou ide skrutka. A teraz uvoľníme 3 skrutky Torx 25. Môžeme elegantne vytiahnuť už uvoľnený klínový remeň, ktorý má číslo originálne Viking 6105 1704 /2100 A. Teraz nasadíme nový klinový remeň a nasadíme ho týmto štýlom. Predtým, než nasadíme plastový kryt, žací nôž a podložky, kosačku dáme do vodorovnej polohy a remeň nasadíme na zadnú remenicu. Pri nasadzovaní na zadnú remenicu si pomôžeme opäť a otáčame doprava.
Výhodou tejto kosačky je, že remeň sa dá napnúť do istej miery aj na ručkách týmto kolečkom zo spodu. V ďalšom kroku môžeme nasadiť plastový kryt, ktorý chráni vlastne unášač noža aj klinový remeň pred nečistotami. Treba si pamätať, že má takéto výrezy tu aj na tejto strane, ktoré musia zapadnúť na presne určené miesto. Na všetky tri skrutky Torx 25 som aplikoval pár kvapiek lepidla Loctite 243 alebo Fixgewinde. Je to dôležité, nezabudnite na to, že treba tých pár kvapiek lepidla. Predtým, než začneme s inštaláciou noža a podložiek, je extrémne dôležité na túto veľkú skrutku, ktorá drží vlastne ukotvený žací nôž, aplikovať dostatočné množstvo lepidla na závity. A potom tá skrutka bude utiahnutá na maximálny uťahovací moment, to znamená 65 Nm. Pokiaľ máte varioprevodovku, lebo toto je kosačka len s 1 stupňom rýchlosti, tak pri varioprevodovke je to maximálny uťahovací moment 55 Nm. Pri tomto type 65. Teraz môžeme nasadiť podložku, žací nôž a ďalšiu podložku. S tým, že na skrutku sme aplikovali spomínané lepidlo na závity a nasadili takýmto štýlom podložku s týmto konickým tvarom. Nôž nasadzujeme týmto štýlom. Skrutku utiahneme najprv rukou, tak aby sme dobre chytili závit. Treba si pamätať, že túto konickú podložku podľa návodu od výrobcu je potrebné meniť pri každej výmene noža. A teraz mám na momentovom kľúči nastavený uťahovací moment 65 Nm. Môžem utiahnuť skrutku na správny uťahovací moment. Počuli ste to kliknutie, to znamená, že sme dosiahli uťahovací moment 65 Nm. Teraz, keď máme klinový remeň úspešne vymenený, stačí založiť kryt klinového remeňa takýmto štýlom. Opätovne musíme uvoľniť bouden brzdy motora, aby sme ho mohli dostať cez túto dieru na skelete a následne všetky komponenty skompletizujeme tak, ako sme ich demontovali. Nezabudnite na všetky skrutky, ktoré budete uťahovať, aplikovať trochu lepidla na závity a následne, predtým, než sa pokúsite kosačku naštartovať, nezabudnite na to, že musíte naplniť olej a benzín. Hlavne olej, pretože pokiaľ by ste ju naštartovali bez olejovej náplne, tak ju nenávratne zničíte.
Zopakujem ešte raz, že pred opätovným naštartovaním kosačky je dôležité doplniť olej. Toho oleja by tam malo byť necelých 6 dl. Je to napísané dokonca aj na mierke, 591 ml. A ideálnym olejom je olej SAE 30, jednostupňový, a samozrejme Briggs & Stratton, pretože je to Briggs & Stratton motor. Ale keďže takýto nemám, tak môžeme použiť aj iný olej SAE 30, napríklad takýto, alebo použijem nakoniec tento. Dôležité je rozumieť rozdielu medzi SAE 30 a 10V30. Kým toto je jednostupňový olej, toto je viacstupňový. Toto je lepšie pre zariadenia, ako sú generátory, ktoré potrebujú štartovať aj v zime, ale tento sa zase stráca pri teplotách na 27 stupňov a treba ho častejšie kontrolovať. Tento zase nie je odporúčaný pre štarty pri teplotách pod 4 stupne Celzia. Čiže je ideálny pre letné horúčavy do kosačiek, ktoré nemajú olejový filter, pretože neviaže na seba drobné mikročastice kovové, ktoré sa uvoľňujú z motora. Na rozdiel od tohto. Čiže teraz si nalejeme olej. A doplňame ho dovtedy, kým ho tam nebude dostatočné množstvo. Pričom kontrolujeme rysku, tak aby sme boli v rozmedzi medzi add, čiže doplniť, a full, plné. Čiže medzi tými dvomi. Skontrolujeme si na ryske, či už sme naliali dostatočné množstvo oleja. Vytiahneme ju, poutierame, zasunieme, otočíme o štvrť otáčky, otočíme o štvrť otáčky naspäť, vytiahneme a vidíme, že sme takmer na maxime. To znamená len tesne pod dierkou, ktorá označuje full, čiže plné. Môžete ešte kosačku naštartovať na pár minút, nech sa olej zahreje, nech sa všade dostane, nechať ju postať ďalších 5-10 minút a potom skontrolovať rysku, či je oleja dostatok, prípadne ho potom dolejete, ak je ho ešte málo. Dolejeme aj benzín. Ja používam vysokooktánový benzín E5 a pridávam do neho aditíva buď Briggs & Stratton Fuel Fit alebo VIF. Nasadíme zapaľovacú sviečku. A môžeme kosačku naštartovať. Dôvod, prečo tankujem do kosačiek vysokooktánový benzín, je ten, že benzín E10, ktorý nahradil na Slovensku napríklad v roku 2020 klasický Natural 95, má väčší podiel biozložky, etanolu, čiže alkoholu, a ten spôsobuje problémy v karburátore. Zanáša karburátor, viaže na sebou vodu, čiže spôsobuje koróziu v palivových systémoch a ďalšie množstvo problémov. Čiže je výhodnejšie, aj keď je o trošku pár centov drahší, je výhodnejšie tankovať do kosačiek vysokooktánový benzín E5. Kosačku si teraz skúšobne naštartujeme. Vždy si treba pamätať, že štartovacie lánko je treba povytiahnuť do záberu, prípadne si ho zachytiť o tento držiak.
Vidíme, že kosačka štartuje veľmi pekne na prvýkrát. Klinový remeň, alebo remeň pohonu je možno ešte trošku treba doladiť, aby bol pevnejšie napnutý. A pohon takisto funguje, skúšal som to teraz, čiže kosačka je prakticky v poriadku. Kosačku nemám skompletovanú a tak ju nebudem skúšať na trávniku, ale pokiaľ potrebujete mierne upraviť napnutosť klinového remeňa, čiže remeňa pohonu, tak to upravíte na tejto ľavej ručke. Je otočný gombík a jeho otáčaním doľava proti smeru hodinových ručičiek viete mierne upraviť napnutosť remeňa pohonu.